Čaute, konečne mi prišla vysnívaná cyklopríľba Smart Kraces. Objednal som z českej shoppingu repasovník.cz, kde bola výborná cena, cca 160 €. Dalo sa to kúpiť na ebay.com, kde bola zhruba cena do 200 €, 150 € príľba a 50 € doprava. Dokonca aj na slovenskom webe sme to našli, na stránke Mania.sk, len tuto stálo skoro 300 €, čo je ako už dosť. Ale som rád, že prišla konečne, takže to ideme vyskúšať. Poďme na to. Máme tu jednu príľbu, toto je štít, tu máme na uši, pokiaľ by sme to používali v zime, ďalkový ovládač na svetlo a kábel na nabíjanie. Vyzerá to asi takto. Tuto vpredu máme kamerku, ovládanie, vzadu je svetlo. Ďalkový ovládač je na svetlo, čiže máme tu 3 vypínače: svetlo na telefón, na spárovanie s telefónom, počúvanie hudby, prípadne telefonovanie. Toto je zapnutie, vypnutie kamery a to je spustenie kamery, prípadne fotoaparát. Ja sa priznám, už sme to nabili, takže môžeme vyskúšať aspoň svetlo v prvej fázi. Takto nám to svieti. A teraz máme ovládač, ktorý môžeme nastaviť, že či blikanie alebo stále svetlo, a máme tu aj smerovky, to znamená, ideme doprava, stlačíme si pravú stranu, ideme doľava, stlačíme si ľavú stranu. Je to proste vymakané. Nevýhoda je v tom, že nemôžeme to tým ďalkovým ovládačom vypnúť, musíme to opäť vypnúť týmto vypínačom, takže vypíname svetlo. Pri každom vypnutí a zapnutí máme tu nejaký zvukový signál, ktorý nás upozorní, lebo keďže to máme na hlave, tak nevidíme, čo sa deje a nás to upozorní. Dobre, teraz skúsime spárovať telefón. Spárovanie je veľmi jednoduché a rýchle, cez Bluetooth, a páruje, alebo zapína sa to, je tu ikonka telefónu, ktorý, skôr si zapneme telefón, otvoríme, stlačíme. Opäť tam máme zvukový signál a keď vyskúšame pustiť nejakú skladbu, tak už hráme cez príľbu. Geniálne. Ako náhle niekto zavolá, dokážeme stlačením toho tlačítka telefonovanie príjmuť hovor a rozprávať. Máme tu aj mikrofón, či môžeme aj rozprávať, aj počúvať, čo kto hovorí. Samozrejme, hudba sa preruší. Keď chceme vypnúť počúvanie hudby, alebo tak opäť stlačíme, zase máme zvukový signál, ukončenie telefonovania. Ďalšia vec, tu máme kameru. To je ďalšie tlačítko, je to tlačítko fotoaparátu, ktoré stlačíme. Máme taký zvukový signál a vpredu, kde máme kamerku, sa nám ukáže taká ikonka farebná, modrá, ktorá svieti nepretržite, že? Ale nepretržite. Ako náhle ju stlačíme, opäť stlačíme teraz ale kameru, začne blikať a tým pádom nahrávame. Na to kamerovanie je to v podstate jedna funkcia: zapnutie, vypnutie. Počas kamerovania alebo počas filmovania dokážeme urobiť aj fotku. Máme taký zvukový signál, že sme urobili fotku. A keď vypíname natáčanie, tak opäť máme zvukový signál o vypnutí. Aha, vypíname fotoaparátom. Takže to by bolo asi všetko. Ešte to skúsime dať na hlavu, ako to vyzerá. Je to veľkosť
ako u nás zhruba L, od 56 do 60 cm. Môžeme si dať aj tento štít. Tento štít je na magnety. Tu hore máme 3 magnety, ktorými priložíme. Takto. A môžeme ísť na bicykel. A pokiaľ zastavíme a chceme pozerať nie cez toto plexi, tak sa dá vybrať a dvihnúť sa dá vlastne takto hore. A máme príľubu bez plexi. Samozrejme môžeme používať aj okuliare alebo toto úplne skovať. To je asi všetko zatiaľ. Ďalšie video bude už s bicyklom. Ešte raz? Tak skúsme blikať aj svieť, ja už nepamätám, jak to bolo. Teraz to čo blika? Áno. Tak najskôr blika jedno kolo a rýchlejšie a potom svieti. Takže poďme. Môžeme. Dobre. A ideme ešte raz. Almost heaven, West Virginia, through Ridge Mountains. Bliká to teraz, alebo čo to robí? Ukáž. Modré, toto. Je tam modré? Teraz to blíka. To tam natáča, keď bliká, jak som to hovoril. Áno, keď to blíka, tak by to malo kamerovať. Mi sa zdá, že opačne. Počkaj, ty si mňa kameroval? No chcel som, že by si točil a ja sa budeme sa takto točiť s tebou a ťa budem točiť. Jaj? Ale neviem, či to teraz točí, alebo... West Virginia, mountain mama, take me home, country road. Dnes je sobota, 4. mája, májová sobota, 19 stupňov, ideálne počasie na bicykel a ideme testovať Smart príľubu Kraces. Uvidíme, jak už som na nej išiel, no teraz bude dlhšia trasa, 20 km, kde sa stretávam s Tomášom vo Vrakoni. Takže vidíme sa. Čaute.
No čau, počuješ ma? No, volám ti Smart Príľbu, cez Smart Príľbu, takže je to priechodné. No, dobre. Je to priechodné, akorát som zastavil, aj to natáčam a idem ďalej, takže do tých koľko? Aj pred 12 tam budem. Dobre? No. Dobre. Tak čau. No, Tatino? No čau, počuješ ma? No, volám ti Smart Príľbu, cez Smart Príľbu, takže je to priechodné. No, dobre, Je to priechodné, akorát som zastavil, aj to natáčam a idem ďalej, takže do tých koľko? Aj pred 12 tam budem. Dobre? No. Dobre, Tak čau. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains. Už menej fúka, takže som si dal ten štít dole, takže toto je pohľad so štítom dole a takto pokračujeme. Trees younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home, country road. Ideme robiť menší report na Tatinovú novú príľbu, na Smart príľbu. Tak potom sa môžete tešiť na taký menší report. Takže si to pekne všetko nachystáme a budeme používať aj Mic 2, aby bol lepší zvuk, kvalitný. Prebieha test Smart príľby. Čaute. Prešli sme pár kilometrov s novou príľbou. Ako super. Hlas perfektný. Kameru uvidíme v prestrihoch, aké robí zábery. Teraz tiež točíme. Točíme so štítom dole. Môžeme teraz vyskúšať to, že dáme štít hore. Ako to bude vyzerať na kamere. Po všetkých stránkach je to paráda. Myslím, že to nemá chybu. Takže zatiaľ. Idem! Prebieha test Smart príľby. Čaute. Prešli sme pár kilometrov s novou príľbou. Ako super. Hlas perfektný.
Kameru uvidíme v prestrihoch, aké robí zábery. Teraz tiež točíme. Točíme so štítom dole. Môžeme teraz vyskúšať to, že dáme štít hore. Ako to bude vyzerať na kamere. Po všetkých stránkach je to paráda. Myslím, že to nemá chybu. Takže zatiaľ. Takže aj takáto varianta je, keď máme štít hore, môžeme mať aj slnečné okuliare. A trochu si zopakujeme funkcie. Momentálne beží kamera, mala by bežať kamera. Máme tu 4 ovládače. Zadný ovládač, keď sa stlačí, tak máme zadné svetlo plus blinkre, ktoré môžeme ovládať týmto ovládačom, ktorý je na bicykli. Ďalšie tlačítko je smart tlačítko. To znamená, keď ho stlačíme, spojí sa nám s telefónom, kde môžeme počúvať hudbu, rádio, môžeme telefonovať, môžeme príjmuť telefón s tlačením potom toho tlačítka. Ďalšie tlačítko sa nám aktivuje, spustí sa nám kamera, teda zapne len a s týmto spustíme kameru. S tým spätným tlačítkom môžeme urobiť fotografiu, plus aj fotografiu, keď natáčame. To je zhruba vlastne všetko. Nabíja sa tuto v zadnej časti, kde sa USB-C-čkom môžeme nabíjať. Pamäťová karta je uložená tu na vpredu, plus tu môžeme ešte regulovať veľkosť príľby. Je to zhruba veľkosť ml. To je asi tak všetko. Čo týka kvality, je pevná. Není dosť teplo, okolo 20 stupňov, takže teplota v pohode. Má to také priedušné otvory, ktorými to vetrá. Myslím, že doporučujem. Pokiaľ budem dostupná na našom trhu, doporučujem vrele kúpiť. No. Ideme na Kofou? No. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is so there, older than the trees, younger than the mountains, growing. Ahojte, mám za sebou trasu na bicykli 70 km so smart príľbou Kraces. Zhodnotenie, výdrž batérie od 11. zhruba do 7. čo je 7 hodín a používal som kameru skoro celú cestu a rádio. Svetlo bolo slnko, takže to som nepoužíval. Takže výdrž je v pohode. Ovládanie, ako som spomínal, 4 gombíkmi v pohode až na spustenie kamery. To je trochu potichu a človek si není istý, či je alebo nie je spustená. Je tam kontrolka spredu, modrá ledka, ktorá bliká.
keď je spustená kamera, treba dať prílbu dole, pozrieť sa na tú kontrolku, či naozaj bliká. To je jediné také negatívum celého. Ešte treba dávať pozor na to, lebo sme išli najskôr takto, že sme mali štít hore, čo kamera v pohode zvláda, a potom sme si otočili dole štít s tým, že som dal ten štít vyššie ako má. On sa to dá a tým pádom som zakryl takto kameru. Čiže na to pozor, tým pádom vlastne nič nebudete vidieť. Máme strihnuté zábery, kde tento štít je hore. Treba to dať na to pozor, aby to zapadlo presne do tých dierok, ako má. Takže hodnotím, keď zoberieme 10 bodov, tak 9,5 boda. Pol boda strhávam na ovládanie spustenia tej kamery a zastavenia. To bol jediný problém počas celej jazdy. Reproduktory sú perfektné, som to musel v podstate skoro na minimum hlas, lebo dosť kvalitné počutie vlastne tej hudby alebo reprodukcie ako akejkoľvek. Záznamy z kamery uvidíte sami, tie sú tiež úplne v pohode. Blinker som nevyužil, lebo bolo cez deň ani svetlo na prilbe. Takže recenzia, doporučujem túto prilbu, smart prilbu. Je síce drahšia, ale oplatí sa. Nahradí vám množstvo komponentov, ktorú by ste museli použiť pri bicyklovaní. Takže čaute.